tímova Martina Kližana. Tímovou dvojkou pre tento víkend bude Lukáš Lacko. Na druhej strane pán Gábor Keveš ako tímovú jednotku určil Martona Fučoviča a hráč číslo 2 Attila Baláš. The order of play, it's always the same. First day on Friday we play two singles matches. Number one player from one country is playing against number 2 from opposing team, and number 2 against number 1 from opposing team. We will just make a draw who is going to start the first match on Friday. Pochopiteľne poradie v Davis Cupových stretnutiach je vopred určené. V prvý hrací deň, ako býva dobrým zvykom, sa stretne tímová jednotka jedného družstva s tímovou dvojkou a zase naopak. Takže žreb určí celkové poradie zápasov pre piatkové stretnutia a celkový vývoj Davis Cupového zápasu. We have 4 names of singles players, and we ask Alex Molchan, one of the Slovak promising junior, not a junior anymore, but player who 2 years ago won the Gala Cup. Takže v pohári máme 4 mená, dovolte mi, aby som pozval Alexa Molčana, slovenského reprezentanta a víťaza Gala Cupu do 18 rokov, aby vyžerboval jedno meno. Attila Baláš will start the match. It is Tuesday at 3 o'clock on Friday against Martin Kližan. Takže prvé meno, ktoré bolo z pohára vyžrebované, bolo meno maďarskej tímovej dvojky Attila Baláža, čo znamená, že Attila Baláš si v piatok v prvom zápase o 15. hodine zmeria svoje síly so slovenskou tímovou jednotkou Martinom Kližanom. Second match after about 20 minutes break on Friday, they are going to play Marton Fučovič and Lukáš Lacko. Druhým stretnutím piatočného programu približne po 20-minútovej prestávke bude stretnutie maďarskej tímovej jednotky Martona Fučoviča so slovenskou tímovou dvojkou Lukášom Lackom.